Chcel by som poprosiť zdravotnú službu Ľudka Kulikova, dúfam, že si po blízku, pretože takto si tu dačo zdrel, potrebujeme to pekne zaviazať. Potrebujeme zastaviť krv. Ľudka, kde si? Nie, je to nič vážne, naozaj pohoda. Stojíme na vás znova. Na čo mohli nasledovať i požiarný útok? Lebo už sú pripravení, ideme na to reľou, taktiež nádherné točenie košníka z vrchu. A už na výberný nadrač, Brusko, ktoré dnes môže atakovať samozrejme aj na lecie priečky, trošku. Že to bude 19, to som tiež nečakal. 17.55 je však rýchlejší zo strejku.